A budeme pokračovať s pevackými skupinami. A už vidím, že tu máme jednu pripravenú. A privítame spevackú skupinu z okresu Kysucké Nové Mesto. Ako prvá sa nám predstaví ženská spevacká skupina folklórnej skupiny Jedovina, ako som už spomenula, z Kysucké Nového Mesta, a to piesňami z Dolných Kysúc a s doprovodom heligonkárov. Ženská spevacká skupina je súčasťou folklórnej skupiny Jedovina Kysucké Nové Mesto, ktorá na budúci rok oslaví už svoje 60. výročie vzniku. Spevácka skupina pôsobí pri folklórnej skupine Jedlovina už viac ako 35 rokov. Nech sa páči, ženská spevácka skupina Jedlovina. Yeah.
Ďakujeme pekne ženskej spevackej skupine, folklórneho súboru Jedlovina z Kysuckého Nového Mesta.